Takže máme oštartované prvé kopo, prvú rozjazdu a vidíme, že v čele sa drží Peter Belko. S Jurajom Kováčikom a pod Kolujaškom. Vidíme, že je tam veľká platinka. Prichádza prvý Milan Porúka, matka prepáči. Vráti. Druhú rozjazdu, druhý je Maťo Polievka a tretí je so štátovným číslom 123 Peter Baláš. Peťo Belko strátil jasa, posledný